Po 30 rokoch sa na dosky divadla Andreja Bagara v Nitre vrátil muzikál Mníšky. Vznikol v roku 1985 na Broadwayi a doteraz ho uviedlo viac ako 8 000 produkcií po celom svete. Nitrianske divadlo s ním pôjde aj do iných slovenských miest. V muzikáli vystupuje 5 mníšok, ktoré musia za krátku dobu vyzbierať veľa peňazí pre svoj kláštor, usporiadajú benefičné predstavenie, každá z hlavných predstaviteľiek objavuje svoj talent a ukazuje ho svetu. Moja postava je Maria Lea, je to novická, ktorá miluje balet a myslela si, že vstúpi do kláštora s tým, že svoju dušu odovzdá Bohu cez balet. A tým sa aj chce prezentovať v tejto show. Mám obrovskou radost z choreografií, ale vůbec všestrannosti všech účinkujících. Nikdy nestrácejte naději. Vždycky všechno nakonec dobře dopadne. To je to hlavní poselství, které tento muzikál sebou nese. Muzikálová show Mníšky vznikla takmer pred 40 rokmi v Amerike. Preložili ju do 26 jazykov a odvtedy v nej hralo po celom svete takmer 50 000 herečiek. Doba sa mení a aj tie Mníšky prešli nejakým tým procesom, že je to zmodernizovanejšie, tak ako tie piesne, ktoré možno oslovia práve teraz tých mladších. Muzikálom Mníšky Nitrianske divadlo Andreja Bagara otvorilo svoju 75. sezónu, čo skoro sľubuje návrat ďalšieho muzikálu na svoje dosky. Miroslav Liko, Slovenská televízia.